Rodisko prvého tvorcu spisovnej slovenčiny, národovca a kňaza Antona Bernoláka, dnes na mape nenájdete. Obec Slanica sa stratila pod hladinou Oravskej priehrady v roku 1954, ale ani po viac ako polstoročí nezabudli jej poslední obyvatelia na rodné končiny. Po roku 1990 každoročne v závere augusta prichádzajú z rôznych končín Slovenska, ale aj zahraničia, potomkovia Slaničanov a dnes už aj ich deti a vnuci, aby spoločne spomínali na život svojich predkov. Raz do roka Slanica ožíva, aj keď už len na jeden víkend. Rozozvučí sa kostolný zvon, zaznie modlitba aj tichá spomienka na blízkych. Vyše 400 rokov Slanica žila svojim každodenným životom. Široko ďaleko bola známa ako plátenická obec aj svojim zemianským rodom Bernolákovcov. To všetko sa môžu dozvedieť aj návštevníci Slanického ostrova umenia, ktorý sa ako pamiatka na zatopené územie týči nad vodnou hladinou priehrady. A sem sa každoročne vracajú aj slanickí rodáci. Vážení spolurodáci, milí prítomní, dovoľte, aby som sa poďakoval za celebrovanie svätej omše nášmu pánu dekanovi a taktiež, aby som poďakoval všetkým tým, ktorí nám pomáhali zabezpečiť dnešné stretnutie, či je to zdravotná služba, alebo prevoz loďou na náš ostrov. No a v poslednom rade chcem poďakovať aj vám za hojnú účasť na dnešnom stretnutí a dúfam, že sa opäť o rok stretneme a dúfam, že ešte v hojnejšom počte, ako sme tu dnes. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia. Slanica má ďalší rok tej novodobej histórii. Pán Richtár, ako prežila? S optimizmom? No, myslím, že áno, že s optimizmom. A stále ten optimizmus, ako vidíte, v tých ľuďoch žije. Aj vo mne samotnom, že opäť sa o ten rok stretneme a dúfam, že v takom hojnom počte, ak nie vo väčšom ešte, ako tento rok. I napriek tomu, že to počasie nám tento rok neprialo, ale myslím, že je to pekná akcia, na ktorú veľmi radi spomínajú všetci, na ktorí sú prítomní. A tešia sa na ďalšie stretnutia. Poden
korene z mojho otca pochádzajú odtiaľto. A veľmi sa teším, že táto tradícia, ktorá tu založili pred, 15 rokmi, stále trvá a dúfam, že aj do budúcna bude. A aj ja svojim deťom o tomto hovorím a dúfam, že aj oni tiež na budúce už prídu so mnou.